Viete, koľko peňazí budete dostávať na dôchodku? A viete, ako si môžete svoj dôchodok zlepšiť už dnes? Pomôže vám naša nová kalkulačka Môj dôchodok. Nájdete ju na portáli Web klient. Ten môžu zdarma využívať všetci klienti NN. S čím vám môže pomôcť kalkulačka Môj dôchodok? Pár klikmi zistíte predpokladanú výšku vášho budúceho dôchodku. A to nie je všetko. Môžete si tiež vyskúšať, ako si viete váš dôchodok zvýšiť. Poradíme vám, ako na to. Rýchlo a jednoducho. Stačí, ak vyplníte niekoľko údajov o vás. Údaje o vašom dôchodkovom sporení v NN nemusíte vyplňať. Kalkulačka s nimi počíta automaticky. Pripravili sme krátky príklad. Pani Hanka môže očakávať dôchodok vo výške približne 1135 eur. Je to iba 42% z toho, čo priemerne mesačne zarábala. Podľa odborníkov jej to nebude stačiť na pohodlný život na dôchodku. V kalkulačke klientom odporúčame, aby bol ich dôchodok aspoň 65% z ich priemerného celoživotného príjmu. A poradíme im, ako na to. Pozrite si najskôr, koľko peňazí dostanete z každého dôchodkového piliera. Potom vám poradíme, čo môžete urobiť už dnes, aby ste mali lepší dôchodok. Sami si potom môžete vyskúšať, ako by mohol vyzerať váš dôchodok, ak si napríklad zmeníte fond v druhom pilieri. Začnete platiť dobrovoľné príspevky, alebo si začnete sporiť aj v treťom pilieri. Zvážte, čo všetko chcete zmeniť. Zadajte zmeny. Kalkulačka vám vypočíta, ako by sa vďaka týmto zmenám mohol váš dôchodok zlepšiť. Všetky tieto zmeny môžu zvýšiť váš budúci dôchodok. A viete ich spraviť rýchlo a online. Venujte pár minút vášmu dôchodku. Oplatí sa to. Ste náš klient a zaujíma vás, aký budete mať dôchodok? Prihláste sa na portál Web klient. Nájdete tam aj mnoho ďalších informácií.